vždy tam, kde má byť. Je to náš sám požiarník. 7 minút to je čas, aby všade prišiel včas. Kdekoľvek sa pristaví, každý z mesta ho rád pozdraví. Jeho superauto a sám príde všade včas. V mestečku Pontypandy dnes zúri výchrica. Ale šofér Trevor Evans sa výchrice nebojí. Aj v takomto nečase má dobrú náladu. Padam, padam, padim, padam, pom, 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 pom. Požiarník sám je na tom lepšie, práve raňajkuje. Dnes ráno je v južnom Velse silný vietor, ktorý v priebehu dňa ustane. Pozor na výchricu, ktorá zúri na cestách. Vietor mám celkom rád. Odfúkne mi zlé myšlienky. Zatelefonujem Sarah a Jamesovi. Popoludní by sme mohli zájsť do parku. Čudné, veľmi čudné. Telefón je hluchý. Pronto, pronto! Haló, haló! To sú poriadky. Zasa nefunguje. Dobré ráno, Bella. Mal som slabšie raňajky. Dám si ešte chlieb s maslom a so syrom. Vraj chlieb? Kde by som ho vzala? Nepriviezli mi. Snažím sa dovolať k pekárovi, ale telefón je hluchý. Och, mamma mia. Nechaj to na mňa, Bella. Poradíme si. Ahoj, Sarah, ahoj, James. Dobrý deň, pán Evans. Mohli by ste nás odviezť najradšej do parku? Prečo nie? Nastúpte si. Máte krásneho šarkana. Ukážem vám, ako má správne lietať. Ale my vieme, pán Evans. Určite ho neviete púšťať tak dobre ako ja. Uvarím si čaj. Ak chceš šálku, so mnou si ju daj. Šálku môjho čaju. Čo máme dnes na pláne sám? Ťažko niečo plánovať, nefungujú telefóny. Nefungujú? To je smola. Ach, poplach. Kde môže teraz horieť? Nástup do práce, chlapci. Nehorí, ale na Newtonskej ceste spadol telegrafný stĺp. Som pripravený na akciu, pane. Výborne, odchádzame. Niečo sa asi deje. Strýko sám ma zasa naponáhlo. Sme na mieste, pane. A kvôli tomuto ten poplach. Áno, aj toto je naša robota. Naša? Veď nehorí. To vím, ale stĺp prekáža na ceste a v meste sa nedá telefonovať. Áno, pravda, že. Pani Dilys Priceová sa snaží dostať na čerstvý vzduch svojho syna Normana. Radšej by som pozeral telku. Veď nič iné nerobíš, budú ťa z nej bolieť oči. Ale mamička, prosím ťa, neprosíkaj a choď von do parku. Norman? Choď už. Tak, a potom chytíme šarkana do jednej ruky, druhou natiahneme motús. Čo sa to stalo? Žiadna tragédia, motús zviažeme. Kam to letíš? Nebojte sa, hneď ho chytím. Hej, počkaj chvíľu. Vráť sa k Trevorovi. To je krása, vznášam sa ako ten šarkan. Nebežte, pán Evans. Pozor, pán Evans. Prepáčte, pán Evans. Nič sa vlastne nestalo, Norman.
Všetko ste pripevnili, Cridlington. Áno, pane, na mňa sa môžete spoľahnúť. Všetko je v najlepšom poriadku, pane. Výborne! Požiarník sám. Zarate spiatočku. Áno, pane? Tak poď, Jupiter. Trošku dozadu, ešte dozadu, áno, tak, výborne. OK, chlapče, hotovo. Darmo, kde nastúpime my, všetko musí byť ako bolo. Ostatné sa už postarajú elektrikári. Ja neviem, čo sa to dnes deje. Zasa nefungujú telefóny. Mamma mia, to je na zlosť. Len pokojne, Bella. Ako sa ten tam dostal? Chvíľu ma počkajte, len poviem Bele, že telefóny už budú fungovať. To je múdre, požiarník sám. Viem, že ste nedočkavé, ale telefóny budú o chvíľu. Na streche máte návštevníka, Dillis. Neviem, ako sa tam dostal sám, nie je náš. Nebol tam, priletel pred chvíľou. Myslím, že patrí Sarah a Jamesovi. Musíme mu pomôcť zmeniť letový kurz. Buď opatrný sám, je to výška. Ach, bellissimo. Aj ty sa bojíš o nášho sama? Nie, ale pod ním sú moje jablká. Môžete kúsok ustúpiť? Pristavíme rebrík, vyťahneme ho. Hopla. Dobre, a šup s ním hore na dom. Vy sa bojíte len o tie svoje jablká, ale čo keď sám spadne? Nespadnem, Bella. Liesť po rebríku, to je moja profesia. Tak, výborne. Už ťa mám, krásavec. Už som na streche. Tak, a teraz natiahnem ruku. Ach, drž sa sám. Nespadni, mamma mia. No, tak je, už ho mám. Hurá! Si chlapík, požiarník sám. Dokázal to, bravo, bravissimo. Bravo, akú má len odvahu. Tak, to by sme mali. Dúfam, že si na streche nič nepoškodil sám. A odkáž Sarah a Jamesovi, nech si na budúce dávajú na svoje veci lepší pozor. Môjmu Normanovi sa ešte nikdy nič nestratilo. Nie som si istý, Dillis. Strýko sám, poďte rýchlo. Pán Evans si poranil ruku. To všetko kvôli tomu Šarkanovi. Áno. Viem, v čom je kameň úrazu. Potrebujem obväzy. Áno, obväzy. Nebojte sa, nie je to nič vážne. Vaša ruka bude v poriadku. To som celý ja. Tých úrazov sa nezbavím. Ešte to bude chvíľu bolieť. Mal by si ísť radšej domov ľahnuť, Trevor. Deti, nehnevajte sa kvôli tomu Šarkanovi. Už sme na ňo aj zabudli, pán Evans. Ale aj tak by som bola zvedavá, kam uletel. Kam? Pozrite sa, tam je. Ďakujeme, strýko sám. Veľmi pekne ti ďakujeme. Dnes ráno bol na požiarnej stanici v Pontypandy pokoj. Cridlington, dnes budeme mať požiarny výcvik. Tak, šálku zemiakovej kaše v prášku. Čože, požiarny výcvik? Ale ja teraz varím obed, pane. Tak to vymeníme. Dnes prejde proti požiarným výcvikom Trevor Evans. A čo to vlastne varíte? Zemiakovú kašu z prášku, pane. Je čistá, zdravá, vláknitá a ľahko sa pripravuje. Ochotnáte? Dobre. Aj minule ste to tvrdili a potom sme museli kúpiť knedle. Áno, aj to sa stáva. Tak, a teraz vás trochu podcvičím. Požiarník sám, požiarník Evans. Nástup a pozor. Sme pripravení, pane? A kde je Evans? Tak, dnes si nacvičíme, ako sa pumpuje voda z hydrantu. Miesto cvičenia bude strecha kaviarne pani Belly. Pripravte si rebrík. Ale ja nemám rád výšky. Vysúvací rebrík požiarník Evans používame na záchranu človeka, ktorý zostal uväznený na poschodí.
Prepáčte, pane. Posádka je pripravená, pane? Tak si to predstavujem. Ideme na to. A čo tak dať si smotanovi na nuk? No, vyzerá dobre, ale nemám na veľkú chuť. Mňau. Chceš sa dostať dnu, Roza? Ale nevšímaj si ju. Som zvedavý, kde horí. Z okolia obchodu pani Priceovej nám hlásili poruchu na vodovodnom potrubí. Jupiter, ozvite sa. Počujem, tu Jupiter 999, príjem. Tu Koger, Jupiter, pripravte sa. Trevor, zdá sa, že dnes to nebude len cvičenie. Tadiaľ to vedie vodovodné potrubie. Do toho, chlapci, keď budete opravovať poruchu, ja pripravím všetko potrebné na výcvik, aby sme sa potom už nezdržiavali. Požiarník sám. Preverte velenie. Áno, pane. Umývam ale štím výklad, aby sa v ňom každý videl. Je zrkadlom obchodníka, tak toho víta zákazníka. La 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 mňau. Mňau. Prepáč, Bela. Norman, ty si ale číslo. Dobré ráno, pani Lasaňová. Ke koza? Chcem vás poprosiť, či by ste nám neuvoľnili svoje okno na prvom poschodí na požiarny výcvik. Myslíte okno na mojej spálni? Áno, je to veľmi dôležité. Musíme vycvičiť aj dobrovoľníkov. No dobre. Ak je to tak, nech sa páči. Pripravím vám aj šálku čaju. Mám nápad. Výborne. Choď za roh pani Priceovej, ja to tu spustím. So samovým zlepšovákom na odblokovanie potrubí a káblov. To tu bude hračka. Dám si čokoládovú bombu. Ja radšej čokoládový výbuch a potom už len čokoládových požiarníkov. No, chcete čokoládu, prosím, ale žarty si z vážnych vecí nerobte. Nie, čo je to? Človeku nedajú ani chvíľu pokoj. Dobrý deň, Trevor. Dobrý aj tebe, Dillis. Dávno som ťa nevidela. Pochváľ sa, ako sa máš. Tá uniforma ti veľmi pristane. A ja som rád, že ťa vidím, moja milá, ale nemôžem sa veľmi zdržiavať. Tak, kde je tá baterka? Fantázia. Zapnem, plný výkon. Urobil som to tak, aby som ju mohol ľubovoľne predĺžiť. Áno, je to tam. Ale ďalej už nejde. Zdá sa, že je to upchaté. Musí to ísť. Radšej idem, Trevor. Uvidíme sa večer. Bolo to riadne upchaté. Idem sa pozrieť, ako to vyzerá u Trevora. Haló, je tam niekto? Počujete ma, je tam niekto? Ja som tu. Chudák Trevor. Nebojte sa, pán Evans. Privedieme pomoc. Poďme, James. Zavoláme požiarníkov. Ahojte, deti. Strýko, sám poďte rýchlo. Pán Evans spadol do kanála. Ach, Trevor, môj milý. Mama mia, ako ho dostaneme von? Čo, potiahneme ho za nohy a bude to. Poďte, deti, pomôžete mi. Je tu tma, vyťahnite ma. Chudák Trevor. Neboj sa, Dillis, pomôžeme mu. Ste pripravení? Fajn, ťahajte. Ťahám. A ja. Ešte viac. Len aby mu neublížili. Ďakujem. Pomoc, dajte ma dolu. Pomôžte mi. 100 ohňov londýnskych. Niekto volá o pomoc, pane. Počujem. Pristavte Jupitera. Okamžite. Pomôžte mi. Dajte ma dolu. Zacviklo ma to. Dajte ma dolu. Pomoc.
Mamičkin synáčik Norman, čo robíš tam hore? Zlatko moje. Róza, kde si sa tam nabrala? Pomác! Jaj, mamička. Neboj sa, Norman. Drž sa, už ti idú na pomoc. Pricvikol som sa. Pripravte rebrík, vytiahnite ho, tak. Mamička, všetko bude v poriadku. Vydrž, Norman, nehýb sa. Ťahajte rebrík, hore stačí, oprite o stenu. Tak. Neposlušné chlapčisko. Teraz nezáleží na tom veľa, či je poslušný alebo nie. Dovnútra, požiarník Evans. Áno, dovnútra. Mamička, neboj sa, Norman, zachránim ťa. Som pri tebe, tak? Pevne sa ma chyť. Ja sa bojím. Neboj sa, Trevor je za tebou. Áno. Otvor okno. No, aj je to. Mamička, už som v poriadku. Synáčik môj, bravissimo. Je to v poriadku, požiarník Sam. Hej, po takomto dni som veru poriadne vyhľadol. Nie, no toto mi ešte chýbalo. Dúfam, že obed je už na stole. 100 ohňov londýnskych Elvis. Ani sám neviem, prečo som to varil na sporáku, keď som to mal dať do rúry. Zdá sa, že sa vrátime do Belinej kaviarne. Bolonské špagety. To nie je pre teba, Trevor. Veľké brucho ti už dnes narobilo dosť starostí. Poď, Elvis. Ešte trochu soli? Trevor, mal by si držať dietu. Áno, výborne. Dám si aspoň šalát. Bol príjemný, teplý deň. Na poli nedaleko Pontypandy vykopávali Sarah a James zemiaky pre Belu Lasaňovú. To je ale drina. La, mňau. Tak do toho, nech to už máme za sebou. Aspoň dostaneme od Bely tú sľúbenú velikánsku zmrzlinu. Čo povieš, James? Počuješ? To je strýko Sam. A jeho Jupiter. Hej, nuž, pane, už tu trvá skoro druhý deň. Obávam sa, že počasie... Správne, požiarník Sam. Letné horúčavy spôsobujú veľa požiarov. Však, Criglington? Áno, horúco. Chcem povedať, letné horúčavy veľmi správne, chlapče. Vlastne, pane. Sam, kto je to tam na poli? To sú Sarah a James. Čo robíte na Belinom poli? Zbierame zemiaky, aby mala z čoho napiesť lupienky. Ale je to fuška, bolí ma už chrbát. To ti verím, ale robotu si treba uľahčiť. Chcelo by to nejaký zlepšovák. Ale je to dobrý nápad pomáhať Bele. Pokračujte v práci. Ahoj, strýko Sam. Ahoj, strýko Sam. Dilys Priceová má plné ruky práce. Pripravuje dobroty pre svojho maznáčika Normana. Kdeže si, zlatičko? Mami, ja nejdem na severný pól. Ani nikto nechce ísť so mnou. Tak choď na ryby, Norman. Bude sa ti tam páčiť. Ver mi, miláčik. Na ryby mne sa nechce. Počúvaj, Norman, mňa nezaujíma, či sa ti chce, alebo nechce ísť na ryby. Jednoducho pôjdeš a hotovo. Pôjdeš, povedal som. Norman, zlatičko moje, Norman. Je to zlatý chlapec? Nie, Doris, neprídem neskoro. Kde zasa čo horí? Stodola horí na farme Pantilej. Posádka je pripravená, pane? V poriadku, ideme. Som zvedavá, kam to zasa idú. Neviete, Bella? Mamma mia, nič neviem.
možno tá rybačka bude naozaj zaujímavá. Ja, pozrime sa, čo tu mám. Závažie? Červíky? Pozri sa, nazbierali sme iba pol vedra. Siréna, je to asi vážne. Niečo sa muselo stať. Sto ohňov londýnskych. Rýchlo k stodole! Najskôr uhasíme balíky slamy, aby sa oheň nerozšíril. Výborne, chlapci, obidvaja pekne spolu. Pustite vodu, pane. Vodu som pustil. Výborne, chlapci! Ohníček zlikvidujeme. Nestihne urobiť veľkú škodu. Červený kohút nad nami nezvíťazí. Aký je stav vody, pane? Čože? Rýchlo klesá! Aký je silný oheň? Máme ho pod kontrolou. Všetko záleží od množstva vody, pane. Máte pravdu, Criglington. Neviem, čo budeme robiť, keď sa nám minie voda. Pohľadáme najbližší hydrant, pane. Ale na okolí nie je nejaký hydrant, pane. No tak nájdeme studňu a vodu napumpujeme. Ani studňa tu nie je, pane. Sme v šírom poli. To nie je dobré, to nie je dobré. Zabrala, zdá sa mi, že som chytil rybu, sláva. Iba čajník. Je tu plno haraburdia. Oheň je takmer uhasený, pane. To je šťastie, lebo s vodou sme už na konci. Nemáme vodu, pane. A je to. S tou vodou sme to mali presne vyrátané. Mali sme, ale hlavne sme mali šťastie. Však, pane, na niečo som si spomenul. Dolu pri ceste je rybník. Mali by sme nabrať vodu a zahasiť pahrebu. Pre istotu, pane. Správne, chlapče, myslím, že by sme sa sem mali vrátiť a robotu dokončiť. Naštartovať. Výborne, chlapci. Sací kôš do vody. Tak. Hotovo, pane. Dúfam, že tento raz to už bude ryba. Reťazaj so zátkou do čerta. Nič som nechytil. Iba obyčajnú zátku. Tak, nádrž je plná. Všetko uzavrieť pôjdeme. V jazere sú hodené zaujímavé vecičky. Niečo mi zišlo na To je fantastické, strýko, sám. Ale čo s tým budeš robiť? Vydržte. Predvediem vám samou patent na vyberanie zemiakov. Vidíte? A zemiaky sú vonku. To je úžasné, strýko, sám. Nazbieraj si aj pre seba, strýko, sám. Na čo? Vedrá sú plné, zavezieme ich k Bele. Čo vy na to, pane? Súhlasím. Pomôžte s tými zemiakmi, Criglington. Áno, pane. Najbližšia zastávka, kaviareň Billy Lassaňovej. Deti, nasadať, zemiaky vám zoberiem ja. Zdá sa, že vás čaká kopec zmrzliny. Ja, už sa mi zbiehajú slinky. Tak teda, poďme do toho.
To je Jupiter? Mohol by som sa zviesť. Hej, počkajte ma! Zasa pešo. To je vždy tam, kde má byť. Je to náš sám požiarník. 7 minút, to je čas, aby všade prišiel včas. Kdekoľvek sa pristaví, každý z mesta ho rád pozdraví. Jeho superauto sám príde všade včas. Bez problémov ochráni od ohňa či záplavy. Lebo pozná každý dom, každé dieťa, každý strom. Kdekoľvek sa pristaví, každý z mesta ho rád pozdraví. Jeho superauto a sám príde všade včas. Dnes bol v Pontypandy zase krásny slnečný deň. Počkaj, Norman, až ťa chytím. To je len neporiadok. Čo nás povedia ľudia? Okamžite sa vráť, Norman! Dobré ráno, Dillis. Ach, Trevor, ako sa máš, zlatičko moje? A ako sa to vezme? A ty? Ako sa máš ty, Billis? Máš nejaké problémy? Ale nie. Vlastne Norman mi chcel pomôcť a pozri sa, keď dával citróny na vrchnú policu, všetko mu popadalo. Ale inak je to dobrý chlapec, ten môj Norman. A ja si to myslím. Máš nejaké zásielky, drahá? Iba konzervy pre požiarnu zbrojnicu. Á, tuším, čo je v nich. Opatrne, vieš, že ťa bolieva chrbát? Dobré ráno, Trevor. Mám ti pomôcť? Otvor mi, prosím ťa, dvere na autobuse. Trevor, ty si ale silák. Ďakujem ti sám. Nakoniec je to pre nás. Pre nás? Áno, pre požiarnu zbrojnicu. Je to farba. Ešte šťastie, že dnes nemám službu. Ach tak, skoro som zabudol. Mamma mia, každý deň takto škriabem zemiaky a robím z nich lupienky. Títo veľšania sa napchávajú iba lupienkami. Ja to nepochopím. Čo ty na to, Róza? Cicka, kde si sa schovala? Ahoj, Bela. Prosím ťa, pripravila si mi 10. No, sám už na teba čaká. Ďakujem ti, Bela. Sám. Prosím, keď uvidíš Rózu, pošli ju, prosím ťa, na obed domov. Dobre. Dodávka mešká. Asi preto, že je sobota. Lenže kde je Criglington? Požiarník Criglington! Požiarník Criglington! Idem! Kapitán Steele, hlásim nástup do služby. Pre pána Jána. Vyzeráte, ako keby ste vstúpili do farby. Áno, pane. Mňau. Mňau. Chuďatko, neboj sa, Róza. Musíme niečo vymyslieť. Výborne, tu je Trevorov autobus. Pán Evans, Belina Róza vyliezla na strom. Aha. Mňau, neviezli z dolu. Máte rebrík? Nemám, ale poďme na to. Vyleziem na strom, deťúrence. Hádam, to nepotrvá dlho, chcem stihnúť futbal. Červená farba, tá je moja, šéfové ruky, štetky sa boja, dvere sú priveľké a štetka primalá, kde sa toľká farba, kde sa vzala, tralalala, hoplala. Ako vám to ide, požiarník Criglington? Prinesli ste mi ju, pane? Máte ju pri dverách, Criglington. Dobré ráno, požiarník Sam. Dnes sa budete obidvaja venovať maľovaniu. Čo vy na to? No, tým dverám tak veľa netreba, pane. Veď sa nebojte, natierajte, požiarník Criglington. Do toho! Neboj sa, zvládneme to. Preboha. Skúste vedľajší konár, je pevnejší. Pán Evans, to sa vám nepodarí.
Asi máte pravdu. Zídem dolu. Protivná mačka. Bože môj. To je Lvíška. Ja sa výšok bojím. Krúti sa mi hlava. Mali by sme zavolať strýka sama. Pomoc! No, kto nás to dnes potrebuje? To je Belina kaviareň. Belina kaviareň horí! Chlapci, ideme. Posádka je pripravená, pane. Ideme! Sto ohňov londýnskych. Mamma mia, nechápem, ako sa to mohlo zapáliť. No, pravda, že panvica na ohni. Na to potrebujem mokrú handru. Tak. A je to... Sam bravissimo, môj hrdina. To bola maličkosť Bela. Áno, dobrá práca, požiadnik. Sam ste chlapík, skutočne chlapík. Hotovo? Ideme. Už je vám lepšie, pani Lasaňová? Nebojte sa, šálka silného veľského čaju ju postaví na nohy. Títo Taliani všetko prežívajú inak. Dozrite jej na špagety pre istotu. Haló, ozvite sa. Tu je Jupiter 99, počúvam. Mačka! Áno, rozumeli sme, pane. Mačka, ktorá počúva na meno Róza a muž menom Trevor sú na strome na námestí v Pontypandy. Trevor! Róza! Piccola cara Róza! Vydržte, pán Evans, strýko Sam je už na ceste sem. Tak, chlapci, do práce. Oprite rebrík ostrom, aby sa nešmykol. Ja ho budem dvíhať z tejto strany, aby z druhej. OK, strýko Sam. A teraz na strom. Drž sa, Trevor. O chvíľu ťa dáme dolu. Čím skôr, tým lepšie. Ja už asi nevydržím. Požiarník Evans, rýchlo! Áno, rozumiem. Rýchlejšie. Fajn, už je to v poriadku. Áno, už idem. Ako si rýchlo? No, ako rýchla záchrana ste neboli zlí, požiarník Evans. Som vycvičený. Tak, ty si už dolu, Trevor, teraz Róza. Ale kam zmizla? Oj, potvora mačacia. No čo, hej, deti, čo keby sme zmenili miesto? Idete so mnou? Môžeme? To je super, to bude zábava. Musíme sa poponáhľať. Poďme. Nie, to nie je možné. No, vyzerá to, že s natíraním je koniec. Čo ty na to, Elvis? No, myslím, že áno. Máš pravdu, stačí sa pozrieť. Sam, kde je moja Róza? Mám obavy, že ti to nepoviem. Nepriviezol si ju domov? Mňau. Róza, cara Róza. Grácia, Sam, grácia. To je vždy tam, kde má byť. Je to náš Sam požiarník. 7 minút, to je čas, aby všade prišiel včas. Kdekoľvek sa pristaví, každý z mesta ho rád pozdraví. Jeho superauto
sám príde všade včas. Bez problémov ochráni od ohňa či záplavy. Lebo pozná každý dom, každé dieťa, každý strom. Kdekoľvek sa pristaví, každý z mesta ho rád pozdraví. Jeho superauto a sám príde všade včas. Dnes bol v Ponty Pandy pekný slnečný deň. Sam sa rozhodol, že ho využije na dôkladné vyčistenie požiarnického auta. Chuť mu do roboty nechýbala. To však nemožno povedať o Normanovi. Podom, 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 podododom, podim, podom, podim, podom, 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 podododom. Počujem ho, ale zatiaľ ho nevidieť. Strýko sám! Kde si, strýko sám? Ahojte, deti. Tam si. Nejdeš si so mnou do parku zahrať futbal? A čo ja? Aj s tebou. Aj by som šiel. Ty budeš brankár a ja útočník. Vlastne dnes nemôžem. Musím dôkladne vyčistiť nášho Jupitera. A čo keby ste mi pomohli? Dobre, ale aby som pravdu povedala, strýko, sam radšej by som hrala futbal. To som si myslel. No, tak si len choďte. Ahoj. Zvládne to sám. Padim, padom, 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 padodododom, padom. Tak, a teraz na handričku trošku leštidla. O chvíľočku sa budeš krásne ligotať, Jupiterko. Padim, padom, padom, padom. Čo je toto? Krém na topánky? Niekto si zo mňa pekne vystrelil. To sa mi podarilo, to sa mi podarilo. Normanovej mame, Dilys Priceovej, neujde v Ponty Pandy vôbec nič. Hej, Trevor! Ahoj, vyzeráš dnes dobre, Dilys. Nerob si žarty, Trevor. Na môj dušu. Som rád, že som ťa videl, drahá. Si ty ale lichotník, Trevor. Vypiješ si čaj? Už som postavila vodu. Ďakujem, Dilys. Idem k Bele po chlieb. Máš nádherné jablká. Dovidenia. No, tak si choď. Tu je pohotovostná služba. Čo sa vám stalo, odkiaľ voláte? Pomoc! Pomoc! Povedzte vaše telefónne číslo. Nevidím na číslo. Je to Belina kaviareň. Tu v Ponty Pandy. Uveďte svoje meno a telefónne číslo. Meno? Ja sa... Norman! Už ide, mami. Čo si to kto zas na nás vymyslel? Požiar v Belinej kaviarni! Posádka je pripravená, pane. Výborne, ideme. Tu si Róza. A kedy príde rad na mňa, Bela? Už to bude s mliekom a bez cukru. Správne, Bela. Veď som aj tak dosť sladký, či nie? Ale Trevor! Čo je na tej Bele také zvláštne? Má niečo také, čo ja nemám? Tak ten teda nemám. Mamma mia, che cosa? Che cosa? Čo sa stalo? Hlavne nám povedzte rýchlo, kde horí. Kde horí? Horí tam, kde má, kapitán. Kde je ten oheň, Bela?
Oheň je tam, kde má byť, v peci. Bol to falošný poplach, pane. Hlúpe žarty. Chlapci, ideme nasadať. Prepáčte, pani Bella. Mrzí ma to, Bella. Aj mňa to mrzí. Mamma mia! Veľmi ti to svedčí, keď sa hneváš. Fajn, na dvore nie ani noha. Skvelé. To zasa bude rachot. Super. Presne toto potrebujem na môj ďalší žartík. Tak. Lepidlo. A budeš lepiť. Musím si pohnúť. Dostal som tú prihrávku. Gól, gól. Čo je to? Čo je to? Gól. Len spí. Gól. Čo sa deje? Pomoc! Pomoc! Čo sa tam deje? 100 ohňov londýnskych. Niekto si z nás zasa robí žarty. Je mi to jasné. Chyťte ho, požadník sám! Mamička! Veď počkaj, ja s tebou zatočím, mamičkin maznáčik. Krásne pomaranče zo Španielska chutia výborne. Dávaj pozor, chlapče. Pozor, uhni! Jaj! Tak tu si ty, čo tak rád žartuješ. Požiadnik sám. Je čas to všetko zúčtovať. Áno, účtovanie bude rovnaké ako tvoje žartíky, Norman. Je to výborná vecička. Verím, že na ňu nezabudneš. Máš ty len smolu, miláčik môj. Jej, do toho Jupitera ste sa ešte nepustili? Poďte sa pozrieť, mám na to pomocníka. A toto je čo, milý Norman? Len pritlač a viac toho leštidla. Tá kolomáž je super. Čo poviete, pane? Aj žartík bol na niečo dobrý? Áno, veru bol. Tak, ako hovoríte, milý Criglington. Dilys Priceová bola nakupovať v Newtowne na burze. Teraz sa vracala domov do Pontypandy spolu so Sarah, Jamesom a mamičkyným maznáčikom Normanom. Mamička, prečo nejdeme naspäť autobusom? Peši nás to nič nestojí. Čo dnes ušetríš? Za to si môžeš zajtra kúpiť hračky. Umieram od únavy a ja od tepla. Celou cestou máte zbytočné poznámky. Tak, a sme tu. Ako dobre, že som kúpila túto stoličku. Teraz sa vyzde, mami, ale čo my? Tak by som rada vedela, kedy príde autobus. Hej, pozri sa. Čo je? Nič, mami, zatiaľ nič. Som si istá, že sa blíži nejaké vozidlo. To je sám. Škoda, že nie Trevor. Bože, čo sa deje? Čo sedíte? Zdvihnite ma, pohnite sa. Mami, si v poriadku? No tak ma zdvihnite, nemôžem tu takto zostať. Ahojte, čo tu robíte? Ďalší, čo sa bude len prizerať? To si ty, Dilys. Samozrejme, že som to ja. Vedel som to, domáce papuče, nosíš len ty, tak poď, pomôžem ti.
Dobre, sám ďakujem. Ako vidíš, čakáme na Trevorov autobus. Ak ho stretnem, poviem mu to. Išiel po novú stoličku pre nášho veliteľa pána Stila. Iba mu povedz, že ho tu čakám. Nech sa ponáhľa. Poviem mu to, Dillis. Poviem, majte sa, všetci. Pom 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 pom. Čo to tu strieľa? To bola rana. Tak sa mi zdá, že to bude defekt. A veru, že je. Tie gumy nestoja za nič. Dobre som tušil, že ho stretnem. Ahoj, Trevor. Ahoj, Sam. Pred chvíľou som stretol tvojich cestujúcich, Dillis a deti. Čo sa ti stalo? Taká maličkosť, defekt a nemám zdvihák. To je ten najmenší problém, nechaj to na mňa. Kamarát, bez teba by som bol stratený. Zdvihák, kľúč na uvoľnenie skrutiek, všetko mám. Nech sa páči, Trevor. Daj dolu koleso, ja zatiaľ prinesiem rezervu. Ďakujem ti, Sam. A toto sa mi musí vždy stať, keď sa najviac ponáhľam. Čo sa dá robiť? Toto... Ale spolu to zvládneme. Hej, Trevor, chytaj. Ako kde ho mám chytiť? Tam! 100 ohňov londýnskych. To sa ti podarilo, Sam. Ja som hladný. Mamičkin maznáčik je hladný. Čo sa tomu čuduješ? Zabudla som, že je už čas obeda. Len obeda, ale aj čas ísť spať. Pán Evans nikdy nebežká, ani jeho autobus. Pozrite sa! Koleso! To sa mi nepáči. A kde je zvyšok autobusu? Prepáč mi, Sam. Bola to moja chyba. Len ma trápi, ako odveziem Dillis. To ťa nemusí, ja ich odveziem. Ja v Pontypandy naložím novú rezervu. O chvíľu som naspäť. Ďakujem ti, Sam. Vráť sa rýchlo. Tentokrát to už iste bude pán Evans. A veru, že nie. Opäť prišiel strýko Sam. Sam, nestretol si Trevora? Kde je? Vieš, niečoho nečakane zdržalo. Keby som ti to mal všetko vyrozprávať, vôbec by si tomu nerozumela. Hádam, nemal nehodu. Chudák Trevor. Možno sa otrávil jedlom. Hovorila som mu, aby sa úbeli toľko nenapchával. Neboj sa, Dillis. Môj Jupiter vás odvezie rovnako rýchlo ako Trevorov autobus. To je senzi. Skvelé, strýko Sam. Skvelé, strýko Sam. Buď už konečne ticho. Ale mami, daj sem tú tenisovú raketu. Už sedíme, Sam. Výborne, ale kde si sadnem ja? Posúďte sa, deti, tak? A je to, už máš miesta sám, koľko chceš. Ďakujem. Norman, nedotýkaj sa toho. Ubehne skoro pol dňa, pokiaľ prinesie jednu stoličku. Však, Criglington. Tiež si to myslím, pane, ale nemôžem tu vôbec urýchliť. No, to ste mi poradili. Idem k Bele. Bela robila v kaviarni práve poriadok. La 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 la, tra la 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 la, umývam, čistím a stále znova, a dláška sa leskne ako nová. Tra la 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 la, tra la la la, mamma mia, podľa je ako zrkadlo. Mamma mia, che cosa? Zatúlané koleso. To si poplietlo cestu. Veľmi pekne ďakujeme, strýko Sam. Aj na budúce. Trochu to hrkotalo, ale dalo sa to vydržať. Za čo vám toľko ďakujú, požiadnik Sam?
Viete, pane, Trevor Evans mal takú malú, ako by som povedal, nehodu. Stratilo sa mu koleso. Čo tam po kolese? Ale kde je moja stolička? Nechcete zatiaľ na miesto nej lehátko? Je pohodlné? Poležíte si ako na pláži? Nemôžem meniť svoje príkazy. Keď som si raz objednal stoličku, tak chcem mať stoličku. Prepáčte, pane, ale sám vám chcel iba pomôcť, pane. Čo sa robí? Pozor, pane. Jaj, čože je to? 100 ohňov londýnskych. Veď to je Trevorové koleso. Čo je? Hej, Sam, doviezol si mi koleso? Áno, možno spoznáš, je to presne to isté, čo ti utieklo. Ale tento raz si dáme pozor, dobre? Neboj sa, Sam, nejaká nehoda sa dvakrát nezopakuje. Tak háč, ja ho chytím. OK, chytaj, Trevor. Čo ma to drží? Nie, môj kabát. Prepáč, Sam. Privrel som sa do dverí. Trevor. Dnešný deň je pre jedného z pontypanských požiarníkov nie celkom všedný. Áno, už keď si tak človek spomenie, som požiarnému zboru verný. Áno, osobný príklad a kontakt s ľuďmi je v prevencii najdôležitejší. Niečo sa mu stalo? Ticho, Elvis. Som zvedavý, čo bude hovoriť ďalej. Áno, kontakt s ľuďmi, áno. Vždy som kládol na popredné miesto, áno, vždy som na popredné miesto kládol kontakt s ľuďmi a priateľstvo a... áno, požiarník sám, požiarník Clevelandton. Vítajte. Ako sa cítite, pane? Myslím, že to bude vekom, predsa len ste... Čože? Ale ja som si iba pripravoval vystúpenie v televíznom programe Dnes vo svete. Jaj, z vás vy budete televízna hviezda, pane? Je to veľmi pozoruhodné, pane. Mohli by ste mi dať svoj autogram ešte skôr, ako budete slávni? Áno, môžem. Vlastne až neskôr, požiarník sám. Musím sa ponáhľať do štúdia. To je škoda, pane, že vás neuvidíme v televízii. Nebojte sa sám, uvidíte ma. Aha, doniesol som vám prenosný televízor. To bude služba. To je od vás milé, pane. Aj pani Bela sa dnes pripravuje. Bela, netreba ti pomôcť. Ak sa vám chce. Pravdaže? Musíme ho dohľadiť, inak kapitána Styla nebudeme dobre vidieť. Dúfam, že telka dnes bude fungovať. Viete, zíde sa tu fúra ľudí. Každý ho chce vidieť. Každý ho chce vidieť. To je zvláštne. Vietor otvoril dvere. Mamma mia! Pomoc! Che cosa? Kde sa tu vzala myš? Mamma mia! Myš? Mačka? Kde si, mačka? Ja sa myši bojím. Chyťte ju, ja sa myši bojím. Neboj sa, nie je živá. Pozri sa. Myš na kľúčik. Hej, to je moja myš, vráťte mi ju. Norman! Áno, pozrel si sa už, či funguje Belin televízor? Funguje, pravda, že funguje. Aha, pozri sa. Veď tam sneží. To je určite dovoz z Talianska. Náhodou je to japonský televízor? Dobre, a teraz kontrolujem tlak v pneumatikách. Tak, čo, Jupiter, zlatý môj, uberiem ti trochu vzduchu. Sám, idem poumývať okná, dobre? Čo hovorí Elvis? No tak, uvoľni sa. Čo je? Kto to tak zatiahol? Už to mám. Pomôže kladivo. Požiarna zbrojnica v Pontypandy. Môže vám nejako pomôcť? Trevor, haló, čo sa stalo?
Iba som chcel zabrzdiť. Trochu mi to nevyšlo. Teraz na to zabudni. Myslí na televízny prenos. Na čo má myslieť? Na televízny prenos, aby všetko fungovalo. To sa mi teda podarilo. Čo mám robiť? Pomoc! Mali by sme premiesniť anténu. Dobrý nápad. Hej, Norman, podrž ju. Tak, doľava. Nie, doprava. Radšej doprava. Trochu doľava. Nie, vyššie. Bravissimo, to je ono. Nehýb sa. Výborne, Norman. Výborne. Bravissimo. Bravo. Norman. Ponáhľaj sa, Trevor. Chcem stihnúť vysielanie u Belly. Dúfam, že si ju skončil, Trevor. Sám. Prosím ťa, nezdržuj ma. Nesmiem zmeškať ani minútu. Pomoc! Už ide Elvis. Čo sa stalo? S čím má zasa problémy? Sám, buchni do toho. Alebo radšej nie, lebo nám to všetko zatopí. Uvidíme radšej. Bravo, stihli sme to. Práve začínajú. Nám prišiel porozprávať o príčinách požiarov a protipožiarnej prevencii kapitán Basil Steele z požiarneho zboru v Pontypandy. Ďakujem. Kapitán Steele, aké sú najčastejšie príčiny požiarov? Som požiarny kapitán Steele. Viete, človek nie je nikdy dosť opatrný. Mamma mia! Pane Bože, vybuchol televízor! Horí! Všetko mi tu zhorí! Pomoc! Rýchlo zavolajte strýka sama. Už volám. 1, 5, 5. Vedela som, že ten zahraničný prístroj u nás nebude fungovať. A to som spomenul iba... Fajn, stihli sme to. Myslíš sám, že aj zo mňa raz bude televízna hviezda? Buď ticho. Elektrospotrebiči, ale vždy, keď zas neboplach, Pontypanská požiarna čata je okamžite na mieste. Presne tak, pane. V Belinnej kaviarni horí televízor. Posádka je pripravená, sám. Výborne, ideme. Všetci ustúpte, to je práca pre nás. Elvis, priprav striekačky. Ustúpte, všetci dozadu. Hotovo, Bela, už nehorí. Grácia sám. Mali sme si obstarať vlastný televízor. Čo sa deje? Tak už som zasa tu. Vitajte, pane. Ako sa vám páčilo moje vystúpenie, požiarník sám? Bolo to výborné. Usiloval som sa, veď ma poznáte. Dúfam, že tých mojich pár slov pomôže v protipožiarnej prevencii v Pontypandy. Nemá pravdu? Ešte stále máte záujem o moju fotografiu s podpisom? Požiarník sám sa práve vrátil zo služby, ale zdá sa, že sa doma dlho neohreje. Už sme tu, strýko sám, ahoj. Už ste tu, deti. Áno, a strašne sa tešíme na dobrodružstvo, ktoré zažijeme v lese. Fajn, o chvíľu som hotový, lenže neviete, kam sa mi podelo drevené kladivo. Strýko sám, čo je? Tu je. Som to ja ale zábudlivec.
čo som komu urobila, čím som si to zaslúžila? Človek dostane chuť na šálku čaju a musí všetko hodinu hľadať. Hej, kde sa tu vzala moja dóza na čaj? Norman! To je ale čudné. Norman! Kvák, kvák. Preboha! Norman! Okamžite poď sem, počuješ? Čo sa stalo, mami? Že? Čo sa stalo? Ach, Ferdinand, ako si sa sem dostal? Čo ty chceš povedať, že ako si sa sem dostal? Ty si myslíš, že mňa len tak ľahko oklameš? Že neviem, ako sa tam tá žaba dostala? Prepáčte, požiadnik sám. Ja ti dám Ferdinanda. Norman, okamžite sa vráť. Dobré ráno, Dillis. Odporná malá potvora človek, aby sa naučil skákať. Myslí tým Normana? Prepáčte mi sám. To nič, Dillis. Prosím, tu je zoznam. Dúfam, že si všetko pripravila. To sa vie, že áno. No tak to máme špekáčky, vajíčka, fazulka. Chystáte sa na večírok? No, nie celkom. Tak teda máš dovolenku? Dalo by sa povedať. Čo som dlžný? Tak to máme 32,40. Prosím, jeden čokoládový koktajl. Dobrá žbrnda. Čo sú to za spôsoby, Norman? Ach, Trevor, ty si taký slušný človek. Ďakujem. Kvák, kvák. Čo sú to za zvuky, ako keby tu bola žaba? Ahoj, Trevor, vedel som, že ťa tu nájdem. Pán Evans, radi by sme sa dostali na samotu v Pantilei. Hneď to bude, len čo dopijem čaj. Kvák, kvák. Čože, meškáme, odchod! Moja čiapka. Mamma mia, čiapka skáče. Hej, vráť sa. Kam ideš? Hej, počuješ, vráť sa späť. Hej, vráť sa! Ďakujeme, pán Evans. Ďakujeme za zväzenie. Počkajte chvíľu sám. Hneď vám s tým stanom pomôžem. Keď myslíš, ale my to zvládneme aj sami, Trevor. To viem, ale spolu ho postavíme rýchlejšie. Poďte. No, tak, ešte jeden kolík sem. Už to bude, Trevor. Idem sa pozrieť, ako to vyzerá vo vnútri. Budete tu mať dosť miesta, deťúrence. To je smola. Potrebuješ kolík sám? Kde si sa tu vzal? Prišiel sa vám pomôcť. Netreba, Norman, poradíme sa aj sami. Kvák. Hej, pomoc. Trevor, čo sa stalo? Je tu akési zviera, pomoc. Kvák. Ferdinand? No pravda, že Norman. Ferdinand, nechoď do vody. Kvák. Dúfam, že vie plávať. Ahoj, Trevor. Ahoj, Norman. Ty ho určite zháňa po celom meste. Tak, a teraz by sme si mali založiť oheň a uvariť fazuľovú polievku, ako naozajstní zálesáci. Tak, sa do toho pustíme. Zápalky tie nepatria do rúk deťom. Fajn, ideme variť. Pán Ivan, zastavte. Zabudli si tu spacák. Musíme sa vrátiť. Zbytočne sme sa náhlili. To vyzerá dobre. To bude pochuťka. Počujete? Zdá sa, že Trevor sa vracia. A nie celkom dobrovoľne. Vyzerá to, že mu hapruje motor. Norman, prinášaš smolu. No tak vidí von. Stalo sa niečo, Trevor? Neviem. Tuším, ti horí motor. Mám hasiaci prístroj. Tak mi ho podaj. Deti, choďte nabok. Nechajte to na mňa. Tak,
Trevor, ty choď v najbližšej telefónnej búdke a zavolaj požiarníkov. Váš čaj je hotový, pane. Kto dnes potrebuje našu pomoc? Horiace vozidlo na samote Pantilej. Posádka je pripravená, pane. Výborne, ideme. Myslím, že tu je tá príčina. O chvíľu tu budú. Ale čo to má znamenať? Sám, čo si to vytiahol? Trevor, skontroloval si pred jazdou olej? Áno, zdá sa, že ti vyteká. O, preboha. Do práce, požiarník Wriglington. Čo sa tu stalo? Máte nejaké problémy, ha? Áno, z motora vyteká olej a o chvíľu to bude v poriadku. To je fajn. Môžeme sa vrátiť do Pontypandy. Stan horí. 100 ohňov londýnskych. Pripravte striekačky. Pustite vodu! Vodu som pustil. Výborne, chlapci. Zbaliť a nasadať. Striko sám, čo budeme teraz robiť? Tak sa zdá, že máte po stanovaní. A možno, že nie, pane. Neskoršie vzadu v záhrade samého domčeka. Tak poďte vy dvaja. Super, to je paráda, to je úžasné. A pretože nás čaká dlhá chladná noc, dostanete príjemných spoločníkov. Gumenné ohrievače.